Čaute. Nachádzame sa v nádhernej lokalite v Nízkych Tatrách uprostred lyžiarskeho strediska Jasna. Áno, presne tak, sme pri chate Björnssonka, ktorú vám ideme priblížiť. Pozrieme sa do wellnessu, pozrieme sa na izbu, najeme sa a uvidíme, ako to dopadne, no? Poďte s nami! Príjemnej ceste autom sme si sadli do miestnej reštaurácie na chate Björnssonka a ideme si vybrať niečo zo širokej škály jedál, ktorá je tu ponúknutá. Zvolil som vývar z kohuta. A zvolil som ho preto, pretože v Tatrách nie je až také teplo na to, aby som si nemohol dať polievku. Takže ako druhé jedlo som si objednal lososa s holandskou mačkou a špargolou. Mal som chuť ako rybu na niečo ľahšie. Ale za to moji kumpáni si nedali poradiť a dali si túto megalomanskú misu pre dvoch. A náš nenažraný kameraman tam má steak. Takže ideme sa do toho pustiť a uvidíme, dúfam, že to bude dobre, ale zatiaľ sme neboli sklamaní, takže poďme na to. Tak a posledný tretí chod dnešného obžerstva budú palacinky s čerstvým ovocím a s čokoládovou polevou. Poďme sa do toho pustiť, nemám na výber. Výborne sme sa najedli a po tomto náročnom obede sa ideme prejsť do krásneho okolia Nízkych Tatier, kde sa chata Björnssonka nachádza. Ale ešte predtým si musíme dať kávu, pretože by som nedošiel ani do svojej izby. Chata Björnsson bola postavená v klasickom horskom štýle. Najprv slúžila ako ubytovňa pre mládežnícke organizácie. Dnes je samozrejme po kompletnej rekonštrukcii a takisto k nej bolo pristavané aj vila a wellness. Wellness obsahuje fínske kade a takisto aj párne sauny. Poďme ich skúsiť. Yeah! My už tu momentálne sedíme s marketingovou manažérkou chaty Björnssonka, s pani Lenkou Bartovou, ktorá nám povie o chate niečo viac. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Čo nám viete približiť k histórii tejto chaty? Chata Björnsson bola postavená už v roku 1952. Vtedy patrila k najmodernejším chatám na Slovensku vôbec. Bola veľmi populárna, veľmi známa, hojne navštevovaná vďaka svojej vynikajúcej polohe, vďaka krásnej prírode Devinovskej doliny. Chata je pomenovaná po slávnom norskom spisovateľovi Björnssonovi, nositeľovi Nobelovej ceny. Ten okrem toho, že bol svetoznámy spisovateľ, bol aj bojovníkom za práva malých národov a zaujímal sa aj o osudy Slovákov. Vďaka Björnssonovi sa stala tzv. Slovenská otázka známa v medzinárodnom politickom kontexte a na jeho počesť potom Liptáci pomenovali túto chatu. Pre koho je chata určená, alebo kto najčastejšie sa tu ubytováva a za koľko si tu budeme prenajať izbu na jednu noc? Chata je určená, myslím, že na svoje si tu príde úplne každý, či už mladý pár, rodina s deťmi alebo partia kamarátov. Využitie tu nájdete počas celého roka. Cena izby sa pohybuje od 70 eur, je to cena vrátane polpenzia. Tým, že ste spomínali, že chata má bohatú minulosť a bola postavená už v roku 1952, ako to vyzerá dnes? Určite musela prejsť istou rekonštrukciou. Áno, chata prešla kompletnou rekonštrukciou pred dvoma rokmi. Našim cieľom bolo, aby bola zmodernizovaná, aby prešla kompletnou obnovou, ale zároveň, aby bol zachovaný jej pôvodný duch a tá pôvodná atmosféra. To sa nám, myslím, aj podarilo. Zároveň počas rekonštrukcie vznikol celý areál, to znamená, dnes sa tu okrem hlavnej chaty nachádza aj tzv. Vila a hostel. Tým pádom naozaj aj ubytovanie si tu nájde úplne každý. Pri rekonštrukcii sme sa zámerne rozhodli, že názov Björnsson zachováme práve z úcty k tradícii a k histórii chaty. Takže chata nesie do dnešných dní a aj bude niesť názov Björnssonova chata. Chata Björnsson sa nachádza vo veľmi výhodnej lokalite. Priamo za mnou sa nachádza zjazdovka Biela púť. Predo mnou sa už nachádza zjazdovka Otupné. Na ľavej strane už sa nachádza snowpark, kde si môžete zašantiť na lyžiach alebo na snowboardoch. Nedaleko máme aj vrch Chopok, ktorý merá 2024 metrov, takisto krásne pre turistiku alebo lyžovanie. Pod Chopkom sa nachádza aj krásne Vrbické pleso. Ďalej v doline sa nachádzajú dve najznámejšie jaskyne na Slovensku, a to Demenovská ľadová jaskyňa a Jaskyňa Slobody. Korporátne sme sa s celým štábom prezliekli do Županov a ideme vyskúšať miestny wellness, ktorý nám chata Björnsson ponúka. Sú to už zmieňované fínske kade a potom aj tá párna sauna. Tak poďte s nami, no uvidíme. V
fínske kari uprostred lesa, tak to môžeš zažiť jedine na chate Björnsonka. Ja už tu sedím a idem si pustiť bublinky, vypiť sa šampanského a po dlhom dni si konečne oddychnúť. Chatu Björnsonka sme si naozaj užili, tá už stojí po mojom ľavom boku, na druhej strane mám toto zviera. Napíš do komentáru, čo za zviera to je a môžeš vyhrať víkendový pobyt pre dve osoby na chate Björnsonka s polpenziou.